vec a už je len jeden mesiac do začiatku vašej plochodrážnej sezóny. Tým chcem povedať, že vlastne skoro o mesiac presne sa vám začínajú prvé preteky. Ale skôr, tradične ako vždy, v takomto čase, pri takýchto rozhovoroch, začneme ale rokom minulým. Teda, čo všetko ste mali, urobili a čo všetko sa vám podarilo a možno aj nepodarilo? Tak za minulý rok by som to tak zhrnul, že podarilo sa nám zorganizovať 8 medzinárodných podujatí, čo je naša hlavná činnosť, gro našej činnosti. Mali sme v pláne ešte jedno podujatie, alebo teda ešte jedny preteky, ale tie nám vlastne zmil dáž, takže 8 pretekov. Je to zatiaľ naše maximum, čo sa nám podarilo zorganizovať. Medzi tými 8 pretekmi to bola aj kvalifikácia do Grand Prix a majstrovstvá Európy dvojic, čo vlastne v prvýkrát v histórii Žiarnovickej plochej dráhy sme tu mali takéto dve významné podujatia v jednej sezóne. No a okrem toho samozrejme medzinárodné majstrovstvá Slovenska, dvakrát Extraliga, raz Prvá liga, Pohár priateľstva, no a na záver sme organizovali Pohár mesta Žiarnovica. No, tam vlastne nám vypadol jeden Pohár priateľstva pre tých jednotlivcov, keď vlastne pršalo a bola poškodená natoľko dráha, že sme to museli zrušiť. Ale si myslím, že tých 8 pretekov bolo tak akurát, aj divácké návštevy boli dobré, myslím, že aj našich jazdcov dobre povzbudzovali fanúšikovia, atmosféra bola super. A okrem toho samozrejme sme vykonávali tréningovú činnosť, okolo 30 tréningov na našej dráhe. Venovali sme sa mladým, venovali sme sa chalanom, jazdili sme, ako som už spomínal, 3 ligy, ligové súťaže. Prvýkrát od roku 1985 sme sa vrátili do Československej extraligy. Takže z tohto takého globálneho pohľadu sme určite spokojní so sezónou. Ale samozrejme aj tá sezóna priniesla aj nejaké také možno negatívne veci, ale ja si myslím, že to pozitívum tam prevláda. Ako negatívne boli určite tie preteky, čo sa nám nepodarilo zorganizovať kvôli dažďu. Potom nás tam dosť potrápilo zranenie Michala Tomku, ktorý vlastne už na začiatku sezóny nám vypadol kvôli ťažkému zraneniu a celú sezónu nejazdil a to nám dosť naštrbilo naše plány a ciele počas sezóny, najmä v ligových súťažiach. Na škodu tam bolo aj to, že vlastne Maťo Vaculík nám tam vypadol z niekoľkých pretekov v extralige, či už kvôli zraneniu alebo termínovým kolíziám, keďže mal preložené nejaké preteky v Poľsku. No a tiež sme tam niekoľkokrát prišli aj o ďalších jazdcov, ktorí mali toho tak veľa, že neboli uvoľňovaní z práce, že jednoducho mali prečerpané dovolenky, lebo sú to všetko vlastne, dá sa podať, takí amatéri, ktorí sa to snažia robiť profesionálne, ale jednoducho všetci to robia popri práci, popri škole. Takže v tom to bolo dosť náročné. Chalani absolvovali od 30 do 35 pretekov, čo je teda poriadna dávka. Je to na úrovni takých tých profesionálov. Keď si zoberieme, že vlastne keď absolvovali niekoľko pretekov v Žiarnovici, ale väčšinu museli cestovať do zahraničia, takže je to hodne. Štartovali majstrovstvách sveta a Európy, lebo vlastne zabezpečujeme aj reprezentáciu v rámci Slovenskej motocyklovej federácie. No a medzi také pozitíva, čo by som chcel vyzdvihnúť, tak boli už aj také pekné individuálne výkony chalanov. Najmä by som spomenul 8. miesto Jakuba Válkoviča v Európskom pohári do 19 rokov, čo bolo teda nás veľmi milo prekvapilo. Tiež máme vicemajstra Čiech do 19 rokov Jančiho Mihálika. Na záver sezóny sa predviedol v peknom svetle tu doma Dávid Pacelaj, keď skončil tretí v pohári mesta Žiarnovica. Patrik Búri skončil vlastne štvrtý v seriáli Macec Cup, čo je vlastne taká súťaž jednotlivcov viackov v rámci Strednej Európy, čo tiež veľmi pekný výsledok. Takže boli takéto pekné výsledky určite. Aj čo sa týka v tímových súťažiach, vlastne v Pohári priateľstva sme skončili tretí, v prvej lige v Českej sme skončili tretí, akurát tej extra lige sme zaplatili tak nováčikovskú daň, ale
Tam hovorím, tam nám urobil škrt cez rozpočet vlastne tie problémy niektorých jazdcov a ešte tam vlastne my sme ako jediný klub stávali pravidelne troch juniorov do preteku, lebo snažíme sa, naša teória je dávať príležitosť našim pretekárom, nie kupovať cudzích, hej, brať zahraničných, jasné, že máme aj zahraničného, preto extraligu, to je taká nevyhnutnosť, ale našim záujmom je jednoducho nasadzovať hlavne naše, nech sa vyjazdia a myslím, že tá kvalitná konkurencia im dá niečo a možno o rok, o dva už budú aj oni predbiehať tých kvalitných českých pretekárov. Ale myslím, že na začiatku sezóny nám to aj tých jediných extraligových pretekov ukázal aj Michal Tomka v Pardubiciach, keď porazil Simotu Franca, hej, Franc vlastne aktuálny majster Čiech, Paťo Búri, ten porazil Patrika Mikela, majstra Čiech juniorov a tak ďalej. Oni boli nejaké také aj dobré lastovičky. Lastovičky by som povedal, no len škoda, že sa nám to potom v priebehu sezóny trošku tak tá extraliga rozsypala, ale myslím, že malo to zmysel jazdiť a určite v tom budeme pokračovať aj ďalej. No a teda, keď sme už pri tých výsledkoch, tak ako stojí si Žarnovice, alebo teda váš klub v nejakých tých tabuľkách? Vo všeobecnosti, ako sme stále pri spodu, alebo v strede, no, alebo... Tak už sme sa odrazili od toho, dna, by som mohol povedať. Lebo to bolo vidieť aj napríklad v pohári priateľstva, kde vlastne sme jazdili v minulej sezóne my, Poliaci, Maďari, Ukrajinci, Česi. A v podstate jedine my sme, a z časti Česi, Pardubice, sme stavali pravidelne iba z vlastných jazdcov týmy. Hej? Že pokým tí naši súperi tam mnohokrát, napríklad Ukrajina, ktorá to vyhrala, celú tú ligu, tak oni jazdili vlastne s reprezentačným výberom, hej, čiže oni tam mali iba reprezentantov takých, ktorí vyšli aj svetový pohár družstiev, kdežto my sme tam stavali hlavne týchto mladých juniorov a snažili sme sa, aby teda to meranie síl bolo vyrovnané a aby ich to posúvalo ďalej, takže tam sa to ukázalo, že jednoducho oplatilo sa staviť na našich a keď sme začínali 7 rokov dozadu a mali sme možno v pretekoch jedného, dvoch vlastných jazdcov, tak teraz je to už úplne naopak, že máme buď čisto slovenský výber, alebo je tam jeden zahraničný pretekár. Takže to je veľké plus a myslím, že to je vlastne taká investícia do budúcna. Dobre, snáď by sme mohli teda prejsť už na novú sezónu, teda to, čo som spomínal, už o mesiac sú prvé preteky. A teda, koľko a akých ste prichystali pre fanúšikov tento rok? No tento rok tá tvorba kalendára bola veľmi komplikovaná. Je to z roka na rok ťažšie, lebo vlastne pre tento rok sa viac orientujeme na Čechov, lebo budeme jazdíme spoločné nejaké tie ligy, jazdíme v ich šampionátoch, takže ten kalendár, keď sme robili, tak sme vycestovali do Pardubíc a tam spoločne s nimi sme sa snažili nájsť nejaké voľné termíny. A chceli sme urobiť nejak viac tých víkendových pretekov, to znamená sobota a nedeľa, lenže termínové kolízie a proste my sa musíme prispôsobovať Svetovej motocyklovej federácii, Európskej motocyklovej federácii, musíme sa prispôsobovať Poľsku, musíme sa prispôsobovať Čechom a jednoducho veľmi ťažko sa tam hľadajú termíny, ale našli sme samozrejme, kto hľada, to nájde. Máme 8 pretekov na túto sezónu. Pokračujeme v podstate vo všetkých troch ligových súťažiach. Akurát v pohári priateľstva došlo k zmene. Odstúpili Poľské Švientochlovice, ktoré budú prerábať celý štadión, celú dráhu. A v Čechách vlastne Pardubice síce odstúpili, ale pribudla Praha, takže bude to také, tiež si myslím, že zaujímavé s Prahou, lebo Praha má vlastne najviac juniorov v Čechách a keď sa to tak urobí náhľad do súpisiek, tak zistíme, že druhý najviac máme my juniorov, čiže až po nás sú potom Pardubice, Slany a ďalšie kluby. Takže určite pohár priateľstva, jedny preteky to... Môžeme hneď hovoriť aj termíny? Môžeme aj termíny, jasné. Už sme teda o mesiac tie prvé preteky, bude...
Takže prvé preteky budú tak ako v Lani medzinárodné majstrovstvá Slovenska spojené s 18. ročníkom memoriálu Ladislava Eliáša. Budú to určite zaujímavé preteky, lebo pre našich chalanov pôjde vlastne aj o nominácie na majstrovstvá sveta a Európy, kedy si vlastne tí najlepší budú vyberať. Ďalej... To bude 8. 8. apríla, v nedeľu o 3. hodine. A tam budeme mať na štarte 20 pretekárov, po 5 v každej jazde, vraciame sa k tomu systému, aj keď bude trošku iný, myslím, že je trošku spravodlivejší. Máme už teraz prisľúbených 20 jazdcov, teda z asi 9 krajín. No a bude to vlastne aj takou generálkou pred pretekmi, dá sa povedať, zase takými top pretekmi, ktoré sa nám podarilo vybaviť do Žarnovice, kvalifikácia do Grand Prix. Je to v podstate to isté, čo bolo v Lani. Sú to veľmi významné preteky a sme radi, že Svetová motocyklová federácia nás teda považuje za hodného partnera na spoluprácu. Takže musím povedať, že je o takéto preteky veľký záujem, tak ako organizátori musíme sa veľmi snažiť, tak dopadlo to dobre v Lani, tak máme to aj pre tento rok. Kedy? To máme 19. mája, to vychádza na sobotu, takisto o 3. No a vlastne tam už uvidíme fakt tú svetovú špičku, bude za Slovensku, tam pôjde Maťo Vaculi, ktorý si bude chcieť poistiť to svoje miesto v Grand Prix aj pre ten ďalší ročník. No a budú tam Dáni, Švédi, máme tam Američana nasadeného, takže bude, myslím, že tam budú aj nejakí jazdci z Grand Prix, alebo bývalí jazdci z Grand Prix, takže bude to určite zaujímavé. Súpiska. No, pričom oveľa ostrejšie to myslím, že bude než to bolo v Lani, lebo postupiť môžu už iba najlepší štyria, kým v Lani postupovali myslím, že siedmi, takže teraz to bude fakt na hrani. Tak, na nože, no. Pre divákov je to super, hej, pre tých jazdcov to nie je bohviečo, ale pre fanúšikov, pre divákov to bude určite super, lebo žiadny jazdec, ktorý bude chcieť postúpiť, si nebude môcť dovoliť vypustiť len jednu jedinú jazdu. Takže jedna jediná jazda na nulu môže znamenať, že nepostúpi ďalej. Takže. A postupuje sa priamo do challenge, kým v Lani sa postupovalo ešte do semifinále a až potom do challenge. A potom vlastne pokračuje naša sezóna 3. júna prvým extraligovým stretnutím, kde vlastne našimi supermi budú Pardubice, Praha a Slaný. Potom máme tam prvý júlový prázdninový víkend, a to 7. a 8. júla. Na 7. júla sú ďalšie také veľmi zaujímavé preteky, a to je Európsky pohár dvojíc do 19 rokov. Je to nový šampionát, ktorý vyhlásila Európska motocyklová federácia a my sme o ňom hneď zažiadali, lebo sa nám to zapáčilo, lebo máme mladých chalanov, ktorí by si mohli merať síly s kvalitnými pretekármi na vlastnej dráhe so svojimi rovesníkmi. Takže z týchto chlapcov už niektorí majú viac. No už, Patrik samozrejme, on už nie je junior a už ani Michal vlastne, Michal je ešte junior, Michal Tomka. Ale už má 19 rokov, takže tento rok už bude mať. Minimálne títo dvaja tam nepôjdu. Títo nie, ale v hre je Jakub Valkovič, Janči Mihálik, Dávid Pacalaj, takže uvidíme. To je tiež také významné podujatie a čo tam máme nasadené, tak sú tam Dáni, Švédi, Poliaci, takže uvidíme, no. Možno motika vystrelí a nech skúsia sa chlapci. No. Tak, dobre. Takže potom na druhý deň zase máme taký finálový podnik alebo finálový meeting, a to sú majstrovstvá Čech juniorských družstiev, kde teda veríme a pevne dúfame na medailovú pozíciu, lebo v Lani sme tak trošku, nám bolo možno uškodené v Slanom v Čechách, kde sme skončili štvrtý, a chlapci, keď sa stajal vrátili, tak hovorili o trochu takej krivde, že tam nejaké nespravodlivé vylúčenie a podobne sa udialo, ale tak my sme to zobrali sem, že dobre, teraz to robíme doma, ale chceme vidieť a idete to vrátiť, áno? Čechom? Nie, tak snažíme sa byť samozrejme férový, spravodlivý, a dosť možné, že na tie preteky aj tak príde z Čiech rozhodca, takže to ešte nevieme. Takže to bude taký víkend juniorský. Dvoj. No a potom vlastne v auguste, 5. augusta v nedeľu, bude u nás pokračovať znova Extraliga.
Československa, no a na september máme 16. septembra pohár priateľstva, ligové súperenie zase Maďari, Ukrajinci, Česi a my. A sezónu uzatvárame v sobotu 6. októbra prvou českou ligou, ktorá vlastne u nás vyvrcholí, pôjde o posledné stretnutie ligy a dúfame, že budeme zase niekde v tých vyšších pozíciách a môžeme to tu spoločne odsláviť, ukončiť sezónu a budeme, dúfam, všetci spokojní. Spokojní, dobre. Na záver sa teda ešte pozrime na váš klub a na možno zverencov, alebo teda či sa v tomto zmysle niečo nezmenilo aj v štruktúre klubu a v nejakých príjmaní nových a tak ďalej, prípadne na akadémii, teda vašu škôlku plochodrážnu, čo tam? Tak, čo sa týka vlastne tých štruktúr v klube, tak na výročnej schôdzi v januári vlastne prebehla voľba predsedníctva, no a ostali sme vlastne na tom, ako sme aj boli. Čiže ja som zostal predsedom zvolený, Jakub Zliechovec podpredsedom. Akurát sa zmenilo trochu zloženie výboru, ale myslím, že aj teraz sú tam ľudia tí, ktorí chcú robiť na plochej dráhe a majú nejaké nové nápady. Sú to zodpovední ľudia, s ktorými sa dá dobre spolupracovať a jednoducho, že nás to potiahne znova ďalej. Čo sa týka ďalších vecí, tak novinkou je vlastne, že pravdepodobne do sezóny naostro naskočí ďalší nový pretekár, a to je Michal Danko, ktorý trénuje už rok a pol. No a chceme ho nasadiť už na medzinárodné majstrovstvá Slovenska, nech si to vyskúša naostro, už nie iba tréningy. A dúfame, že teda ho to nakopne k tým lepším výkonom, lebo on je taký, on má taký dravý spôsob jazdy alebo taký odvážny spôsob jazdy, tak uvidíme, ako to bude, keď budú ďalší štyria súperi okolo neho. No a potom ešte uvidíme, ako Joško Štefánka, lebo ten tiež už trénuje niekoľko sezón, tak možno v polke sezóny, možno aj on. Čiže dva nové prírastky kvázi. Jeden mohli, až dvaja noví, tak to je nejak reálne, to tak vypadá. No a potom samozrejme v Speedway Academy máme ďalších, vieme o ďalších záujemcoch, ktorí začnú s tréningami od jary. Máme pripravené stále motorky alebo motorku pre takýchto začiatočníkov, takže stačí počas sezóny prísť sem, budeme mávať tréningy v stredu a v soboty, treba prísť za trénerom alebo ozvať sa na telefónne čísla, ktoré sú na našej stránke www.plochadra.sk a jednoducho privítame aj nových adeptov a budeme sa snažiť pomôcť, aby si splnili sen, aby boli ďalší majstri sveta, majstri Európy, aby boli ďalší Martinovi a Vaculíkovi, takže tak, no. Čo sa týka aj ďalších vecí, vlastne budeme sa sústreďovať určite aj na propagáciu, či už plochej dráhy, či už nášho mesta, či už nášho regiónu, aj Slovenska vlastne na medzinárodnej úrovni. A určite budeme sa snažiť vlastne chodiť, aj teraz chodíme na besedy po základných školách, boli sme vo Zvolene na Brehoch, sme boli na cirkevnej škole, robíme rôzne ďalšie aktivity, plochodrážny ples sme organizovali, stolnotenisový turnaj cez zimu, hej, takže rôzne tieto akcie, v tom budeme pokračovať aj počas sezóny a týmto by som sa chcel aj poďakovať vlastne mestu Žarnovice, ktoré je vždy také ústretové voči našim požiadavkám alebo voči našej činnosti a vždy nás podporuje, či už po finančnej stránke formou dotácií, alebo je to aj vlastne radami a takými skúsenostiami, takže za to sme veľmi vďační, samozrejme aj ďalším našim sponzorom a všetkým tým, ktorí nám fandia a ktorí chodia na naše podujatia a jednoducho vytvárajú tú skvelú atmosféru. No a my samozrejme sa budeme chodiť na vás pozerať pravidelne na tieto akcie, aktivity a na smerovanie a postup týchto našich mladých. Takže ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.